poďme si najprv Tayron trošku filozoficky predstaviť. Prečo Tayron? No Volkswagen sa rozhodol, že tomuto modelu venuje vlastný názov, totižto kedysi bol ekvivalentom Tayronu Tiguan Allspace. Teraz už existuje iba obyčajný Tiguan a keď chcete niečo lepšie, tak máte Tayron. A Tayron je naozaj nie iba predĺžený Tiguan, má trošku iné svetlá vpredu aj vzadu, má podľa mňa oveľa krajšiu palubnú dosku a celkovo pôsobí hodnotnejšie. Zároveň to onedlho bude najväčší a najluxusnejší Volkswagen, aký si môžete kúpiť, pretože Touareg bohužiaľ budúci rok končí. Je toto hodný nástupca Touaregu? Ťažko povedať. Čo sa týka veľkosti a hlavne na dĺžku, tak určite áno. Toto auto má na dĺžku 4,8 metra, necelých, rázvor má necelých 2,8 metra, ale je trošku užšie než Touareg, čiže určite nepoviem, že je úzke, to znamená, že miesta na šírku tu máme stále dosť, ale Touareg bol o dosť širší. Na druhú stranu treba povedať, že parkovanie s Touaregom už niekedy bola výzva a keďže toto auto má na šírku menej ako 1,9 metra, tak vám zostáva predsa len aj nejaký priestor na otváranie dverí. Čo sa týka kufra, jeho objem závisí od toho, ako si nastavíte zadné sedadlá. Tie sú totižto plne variabilné, máte ich posuvné, sklopné, polohovateľné a keď ich máte čo najviac vpredu, v akom momente si ja ešte stále dokážem za seba sadnúť, tak máte objem kufra až 885 litrov. A to je naozaj masaker veľa. Veľkostne teda Tayron určite splní všetky vaše požiadavky, no a mal by splniť aj tie ostatné. Mne sa napríklad páči, že Volkswagen má dnes už naozaj slušný, rýchly infotainment, kde si rýchlo viete ovládať dôležité veci, viete si nastaviť skratky, aby ste ich mali tam, kde chcete a naozaj na pár dotykov dokážete ovládať všetko. Normálne spomínam cenu až na konci, ale teraz ju dám do stredu videa. Tayron totižto môžete mať od iba niečo málo cez 40 000 eur, čo si myslím, že na takéto obrovské auto je veľmi dobrá cena. Je pravda, že to bude s motorom 1,5 TSI, to znamená, že budete mať iba 150 koní. Na druhej strane, na prvej jazde si Peťo Šturdík vyskúšal toto auto v okolí Monaka a prišiel k záveru, že tých 150 koní vlastne na takú bežnú jazdu celkom stačí. A keď už sa bavíme teda o cene, tak veľmi vám odporúčam preštudovať si cenník, keď budete zvažovať kúpu Tayronu, lebo Volkswagen vie mať na toto auto brutálne zľavy. Napríklad teraz beží akcia Limited, kde máte zľavu 2000 eur na auto a potom ešte máte zľavu na výbavu. A napríklad môžete získať výbavu v hodnote vyše 4200 eur v podstate zadarmo. To znamená, že dokopy ušetríte 6500, takmer až 7000 eur. No a keby ste si zvolili Tayron Airline, tak tam je hodnota tej výbavy zadarmo, ako keby nejakých 3200 až 3500 eur. Tieto veci sa menia, čiže veľmi vám odporúčam to sledovať. Je pravda, že na náš konkrétny Tayron sa žiadne zľavy nevzťahujú sa totižto na tento najväčší motor, ale tých 2000 eur dostanete. A je treba povedať, že síce cena tohto auta začína na už celkom štiplavých 56 000 eur, tak špeciálne tento motor má v základnej výbave mnoho prvkov, ktoré iné modely nemajú. To znamená napríklad panoramatické strešné okno, 360 stupňovú kameru, travel assist, parkovací asistent s funkciou zapamätania si parkovacieho manévra a ešte pár ďalších vecí, ktoré nebudem menovať. To znamená, že naozaj poviem, že toto auto môže byť aj celkom hodné svoje ceny, najmä keď si vezmete, aké je veľmi pohodlné. K motoru sa dostanem neskôr. Naozaj ten výkon a to všetko dodáva tej pohodlnosti, ale musím ešte spomenúť jednu vec, ktorá je tu veľmi dôležitá. Tayron má už v základe adaptívne tlmiče DCC Pro, to znamená tlmiče, ktoré sa zvlášť regulujú v kompresii a zvlášť v odskoku a tá kvalita jazdy s týmito tlmičmi je úplne brutálna. Páči sa mi, že jazdné režimy si viete veľmi rýchlo prepínať cez tento multifunkčný ovládač, to znamená, že bežne je tu v podstate nastavená hlasitosť a keď ho stlačím, tak si viem veľmi rýchlo takto prepínať medzi jednotlivými režimami. Režim individuál mám nastavený tak, že mám 2 kliky tých tlmičov ako keby nad rámcom komfortu a tam je to nastavenie podľa mňa úplne perfektné. Kolesa neodskakujú, auto je stále veľmi komfortné, ale zároveň už pekne reaguje na volant a je presne také, ako by som chcel, aby Tayron bol.
Nenechajte sa zmiasť, že ja tu nemám panoramatickú strechu, toto je ešte taký ten nereprezentatívny kúsok a aj cenovka je na tomto konkrétnom aute pôvodne 63 000 eur, ale v skutočnosti za tých 56, to znamená základnú výbavu s týmto motorom, už nemáte, čo by ste si tu vlastne mohli priplatiť. Všeobecne však s príplatkou odporúčam digitálne svetlá IQ Light HD Matrix. To, ako presne dokážu tieto svetlá pracovať, už to nie je tak ako kedysi, keď vám Matrixy vlastne vypli ledky smerujúce k nejakému autu a tým pádom ste tam mali celý čierny pás. Teraz už tie svetlá sa snažia vykrývať už len kabíny. To znamená, že ten priestor, ktorý tie ledky neosvetľujú, je minimálny naozaj len, aby to neoslňovalo ostatných, ale vy máte k dispozícii inak maximálny výkon tých svetiel a dokonca vám tie svetlá dokážu aj kresliť rôzne veci na cestu. Jazda s týmto autom je naozaj veľmi, veľmi príjemná. Volkswagen vie robiť tie triky, kde vám poskytne také dobré priame riadenie, avšak s úžasnou smerovou stabilitou. Zároveň je komfortné nehádže to s vami zľava doprava, sprava doľava, spredu dozadu a tak ďalej. Riadenie je presné, ale nie hyperaktívne. Podvozok je komfortný a celkovo ten pocit z jazdy a tá uvoľnenosť je naozaj úžasná. Veľmi tomu prispievajú aj tieto sedadlá, ktoré sú súčasťou výbavy Airline, ktoré naozaj výborne držia v zákrutách a pritom sú mega komfortné. Pre lepšie odlúčnenie tu máme dokonca aj dvojité sklá, no a teraz sa dostávame k špecialite tohto auta a to je motor. A predvedieme si to na predbiehacom manévri, čiže 3, 2, 1. A je to za nami. Tento motor je naozaj klenot. Je to 195 kW štvorvalec benzínový preplňovaný turbom. Ak sú vám tieto parametre povedomé, tak je to preto, lebo rovnaký výkon má aj Volkswagen Golf GTI a pod kapotou Tyronu je dokonca presne ten istý motor. Tuto má však ešte o čosi viac Newtonmetrov, keďže to je kvalita, ktorú pri aute tohto typu oceníte. A teda tuto nám posiela na všetky 4 kolesa až 400 Nm. Jeho výhodou je teda aj úžasná pružnosť. Napríklad poďte si, spomalíme si na 50 km za hodinu. Schválne tam nechám štvorku, máme okolo 1750 otáčok a teraz sledujte to zrýchlenie. Trošku malá turbodiera a už tlačí naplno. A už ideme v podstate 90. Proste, a toto isté si môžeme dať na trojke, kde už ten motor predsa len bude mať nejaké otáčky. Pozrite sa, 50, tuto už turbodiera žiadna nebude, plný plyn. Motor má aj veľmi pekný zvuk a veľmi sa mi páči, ako pohotovo reaguje na pokyny pádlami prevodovky. DSGčka tu predvádza naozaj vynikajúcu robotu a ja som proste spokojný. No a čo sa týka jazdných vlastností, tak na rozdiel od Kodiaqu RS, tu máme až 255 gumy, Kodiaq má iba 235 a výsledok je, že toto auto naozaj krásne drží stopu v zákrute. No, ale týmto sa zároveň dostávame k jednému takému drobnému ale a tým je spotreba. Samozrejme, nemohli sme čakať zázraky, a poviem na rovinu, toto auto si v mojom režime, kedy jazdím viac v meste ako mimo mesta, vypýtalo okolo 10,5 až 11 litrov na 100 km. Viem, je to dosť a viete to vyriešiť tým, že si vyberiete plug-in hybrid a budete jazdiť na elektrinu, ale budete mať iba predný náhon a ani zďaleka to auto nebude také dynamické ako v tomto prípade. Ale musím vám povedať, že tá dynamika, ten komfort toho, že ako to auto ide, by mi za to snáď aj stál. Máte tu 58 litrovú nádrž, čiže nejakých 600 km na natankovanie spravíte. Mimo mesta pokojne aj viac, mimo mesta sa dá jazdiť medzi 8 a 9 litrami, ale na druhej strane čo chceme? Máme potenciálne 7-miestne auto, my máme 5-miestnú verziu, ale robí sa aj 7-miestna. Máme pohon všetkých 4 kolies, automatickú prevodovku a 265 koňový turbomotor. Samozrejme, ten výkon nie je iba o tej aktívnej bezpečnosti, kedy viete plynulo predbehnúť aj s plne obsadeným autom, ale je to aj o tom, že môžete s týmto autom bezpečne ťahať príves. Máme tu vyklápateľnú guľu automaticky, čo je perfektná vec a môžete na ňu zavesiť až 2,3 tonový príves. Takže už chápete, na čo ten motor je. A netreba zabúdať ešte na jednu vec.
Máme tu vypnutelné ESP, máme tu štvorkolku. Viete, čo to znamená? Ďakujem vám za pozornosť, dajte mi vyvedieť, čo vás o Tyrone zaujíma a čo by ste chceli vedieť. Ja sa vám pokúsim zodpovedať v komentároch, no a dovtedy sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.